Sledujete školské vysielanie TV Lúčik. Tak ako každý rok, ani tento nebol výnimkou, sa na našej škole konal zápis do prvého ročníka. Lebo my iba jedno právo Našich budúcich spolužiakov už pri dverách privítali rozprávkové postavičky Máša a Medveď. Potom, aby to u nás nemali také jednoduché, museli prejsť cez prekážkovú dráhu. Máči, máči. A prešiel si sa tieto prekážky? Ja Pre budúcich prváčikov sme však prichystali aj ďalšie prekvapenia. Aké pokusy deťom ukazuješ? Dneska som si pre deti pripravila sloniu pastu a faraónovho hada, ktorého ste mali možnosť vidieť na dni chémie. A ako na to deti reagujú? Podľa mňa sa im viac páči slonie pasta, pretože to je také rýchle a keď to tak vybuchne, tak im sa to veľmi páči. Deti sa z toho nadšené a jedno dieťa, čo celý čas plakalo, tak sa pri tom rozosmialo, takže som šťastná. Čo sa vám páči viac? Toto. Nakoniec si ich do parády zobrali ich budúce pani učiteľky, ktoré si preverili ich schopnosti. Prečo ste sa rozhodli zapísať vaše dieťa práve na našu školu? Pretože tu už chodí starší syn, je tretiak a máme to blízko dole z Vinic. A čo od našej školy očakávate? Že to bude dobre, že sa bude dobre cítiť, bude mať dobrý kolektív a viem, že je tu super kolektív učiteľov. Pre televíziu Lúčik, Tamara Kučerová.